Chcete mať pri príchode do vášho domova pocit, že vchádzate do oázy pokoja? V tomto dome ho určite mať budete. Krásny výhľad, súkromie a centrum mesta na dosah ruky. Vítajte na Dúbravskej ulici v Prešove, kde pre vás máme v ponuke krásny štvorizbový rodinný dom. Som Radka Babinčaková z Reality kancelárie Moderný maklér. Ak vás táto nehnuteľnosť oslovila, rada vám ju ukážem osobne a možno už pri obhliadke zistíte, že toto je miesto, kde sa chcete usadiť.